posteli sa vždy oblieka tempom slimáka a čas ten tak rýchlo uteká, kašle na žiaka a potom hop hop skáče taška na pleciach. Malé dievča ide do školy, no jej sa chce tak spať. Premýšľa, či oči otvoriť, no kto by to mal rád. Po byte si blúdi sem a tam a sem. Chystajú sa dlho dievčatá, vstávať to je ťažké